Ahoj, ja som Filip, a.k.a. Hejtech a dnes si spoločne prerobíme web jedného realitného makléra. Je to random výber s tým, že mu chcem prerobiť web, pretože si myslím, že ten web je dosť zastaralý. Použijeme k tomu Macaly, pretože si myslím, že to je dokonalá túlka v dnešnej dobe. Používa AI a ja som si sám vytvoril pomocou tejto túlky web. Preto ti to chcem ukázať, ako používam túto túlku ja. Pozor, ja nie som žiadny kóder ani dizajner, teda stránky bežne nerobievam a jedinú stránku, ktorú som kedy vyrobil, je moja vlastná stránka na produkciu. Ale poďme sa pozrieť v prvom rade na stránku, ktorú má tento realitný maklér. Je to od spoločnosti Remax, je to Jan Hart a v podstate má tu rôzne informácie, referencie a je to dosť basic stránka. Povedal by som, ako keby bola z roku, 2010, 2015, niečo také. Nevyznám sa, kedy boli aké weby, ale tá stránka nevyzerá reprezentatívne. A poďme si teda skopírovať v prvom rade link tejto stránky, aby sme vedeli, čo sa snažíme napodobiť a otvoríme si macaly.com a tu už ja mám svoj web, ale v každom prípade ideme si buildnúť novú stránku. Ja tu v prvom rade zadám prompt, nech nám scrapenue, teda nech nám načíta tú starú stránku a nech nám sa pokusí urobiť niečo zaujímavejšie, lepšie. Ja tieto prompty píšem vždycky v angličtine, pretože najľahšie vysvetľujem nejaké UI proste elementy v angličtine, ale ja si myslím, že nie je problém to používať ani v slovenčine, češtine, ale ja budem dneska používať tento web v angličtine. Takže I want to build a website portfolio for a real estate agent. Keep the colors Keep the color palette same as original and build something epic. Tak, tu dáme web a poďme na to. Poďme to buildnúť. OK, ako môžete vidieť, tu je rozhranie Macaly. Napravo máte vlastne preview, to znamená, ako tá stránka bude vyzerať. Naľavo je vlastne UI-ko chatbot. To znamená, tu vlastne dávate všetky príkazy, všetko to, ako chcete, aby to vyzeralo a postupne čakáte na to, aby sa to jednoducho pripravilo pre vás. Úplne nič nemusíte vedieť robiť, je to absolútne amazing toolka a dokáže to ovládať fakt každý. Len musíte vedieť, ako by ste asi ten web chceli urobiť a čo tam chcete pridať, čo chcete odobrať a doslova mu to čo najpresnejšie vysvetliť, aby vás pochopil, ale úplne bežnou rečou. Žiadne fancy slova, žiadne odborné názvy, proste a už sa niečo deje, pozrite sa. OK, web je hotový. OK, poďme sa na to spolu pozrieť, poďme si to scrollnúť. No, vyzerá to, v každom prípade to vyzerá o dosť viac moderne, hej. A to sme dali úplne jednoduchý prompt. Vyzerá to nádherne. Je tu krásny footer, kde máme Facebook, Instagram, LinkedIn, meno, profil, kontakt, nádhera. Všetky tie nehnuteľnosti sú tu vymenované, dokonca si môžete zobraziť vše a sú tu dokonca aj krásne animácie, hodnotenie a tu ešte dáme fotku. Ale inak ako absolútna bomba. Dobre. A to všetko vlastne sme dali iba za pomoci jednej jedinej vety. S tým, že sme tam ešte dali link samozrejme. Ale I want to build a website portfolio, takže chcem postaviť proste web portfólio real estate agenta, teda realitného makléra, keep the color palette same, takže použij proste rovnakú color paletu, ako má na tomto webe, takže to je celkom dodržané. No, ale teraz poďme sa zamerať na to, že tu chceme samozrejme mať to viac personalizované. To znamená, chceme tam mať fotky z toho webu predtým a chceme tam mať všetky údaje z toho webu predtým. V každom prípade poďme povedať, že sa nám tento web veľmi páči, aby tá túlka vedela, že OK, toto je dizajn, ktorý je bombový, ale poďme tam dať všetky tie fotky a tieto veci. Takže poďme na to. Web looks epic, but I'm missing photos of Jan. A takisto si dáme, aby zachoval všetky tie údaje, ktoré tam sú na jeho webe. Takže also make sure to keep all the context or content
data from original web. A tu dáme, že šípku, meaning all the ratings, čo tam ešte má? All the ratings, takže hodnotenie klientu, vzdelanie a ocenení, to tam môžeme skopírovať, ja som si to označil, skopírovať, or things like, a teraz dáme úvodzovky, vzdelanie a ocenení on his web, but implement these elements in epic way. Proste, takto sa rozprávam ja s AI-kom. Dáme enter, medzičasom ja si tú stránku pozerám a pýtam sa sám seba, čo by som zlepšil. Napríklad, mne sa veľmi páčia floating menu bary, to znamená vznášajúce sa menu bary. To je, menu bar je toto tu hore, kde máme vlastne všetky tie elementy, služby, nemovitosti, reference, kontakt a v podstate to, čo sa mne páči, je oddeliť ho trošku od vrchu a dať ho ako takú proste lištu, ktorá bude sa vznášať nad tým webom a bude akoby pôsobiť tak viac moderne. Takže to je ďalšia vec, ktorú si ja tu pripravím a ja už môžem vlastne si písať ďalší prompt, kde mu vlastne vysvetlím, čo potrebujem od neho. Takže ideme na to. Change the menu bar. I want floating menu bar in modern style. Okay? Takže change the menu bar. I want floating menu bar in modern style. A ešte mu dáme, že keep all the elements inside. Keep all the existing elements. Tak, toto mám ďalší prompt vlastne prichystaný hneď, ako dorobí ten prompt predtým. OK, máme hotovo, fotka sa updatela, samozrejme cez fotku je nejaké hodnotenie a nejaký ocenení Remax 100% klub, čo si vlastne upravíme úplne jednoducho, to nie je žiaden problém. Táto fotka mi príde už príliš veľká a príliš aj veľký segment toho, čo tu je, zbytočne veľké, to ešte zmeníme. Certifikácie, úspechy, OK, to je super. Páči sa mi, keď je to v takýchto jednotlivých akoby ikonkách alebo tajloch, kachličkách, neviem ako to mám nazvať. No, prodej nemovitosti, kópie, pronájem, super. Tu sú všetky hodnotenia, ktoré by som možno dal vyššie na stránku, aby to ten klient prípadne videl oveľa skôr. A inak akože super. Dobre, dáme zatiaľ, nech zapracuje ten posledný prompt a pôjdeme sa pozrieť na jeho web. To znamená change the menu bar, takže zatiaľ nám on upraví menu bar, farba by mala ostať, všetko by malo ostať a zatiaľ, čo Macaly pracuje, tak my sa ideme ešte pozrieť na tento web. Dobre, vzdelanie a ocenení, tam nám nedalo tie ikonky, takže musíme mu povedať, že tam chceme tie ikonky, pretože je to známa značka Remax a myslím si, že tam udržať to logo bude veľmi podstatné. Takisto to logo Remax by sme mohli implementovať aj do floating menu baru, pretože takisto si myslím, že je to veľká vec, ktorá tam robí akoby nejaký recognizable point. Dobre, tieto tu hodnotenia sú už already zvládnuté oveľa lepšie na našom novom webe. A túto fotku sme tam ešte nedostali, ale tu by som si predstavoval trošku lepšie implementovanú. Toto je príliš také jednoduché, blogové, ako by si to niekto robil sám. Toto tu, celý tento text je strašne dlhý, zbytočne dlhý, takže dáme si konkrétne túto pasáž si dáme prerobiť a nech nám to aj prepíše ten text. Tak, aby sa udržalo samozrejme tá message, ale aby to nebolo tak zbytočne dlhé. Dobre. Kontaktovať, uložiť. Tie hviezdičky sa mi tiež páčia, možno by sme ich tam mohli nejak dobre implementovať. No, ale inak super. Veškeré aktivity spojené s naší kanceláří sa sústredí na to nejdôležitejší. Přáním ich klientu s ohľadom na vaše požiadavky vytvářím dokonalú spolupráci v každom detailu. Na prvním míste je pro mňa vždy môj klient, a teda vy. Super. To znamená, že toto je asi veľmi dôležitá súčasť tejto celej stránky, takže to dáme ešte možno zapracovať nejak do hlbšej realizácie, to znamená, aby tam fakt dávalo dôraz, že ten klient je pre tohto makléra dôležitý. Samozrejme pre každého makléra je dôležitý klient, ale poďme to ešte viacej zhutniť, ešte viacej dať na to dôraz. Už tá animácia je super a vidíme, máme tu krásny floating menu bar, podľa mňa ešte sa dokonca aj krásne mení farba, nádhera. Akože povedzte, že táto túlka nie je úplne amazing. Ja som tomu nič extra nepovedal. Ja som povedal, že chcem iba floating menu bar. Nie je len floating, ale ešte dokonca aj mení farbu krásne.
takto tu. Akože je to možno maličkosť, ale všetko toto v reále treba naprogramovať. Všetko toto sú riadky kódu, ktoré sú fakt zložité. OK, tak poďme opraviť chyby. Mne sa zdá táto fotka dosť malá na tom hero proste section, takže ja by som ju určite trošku zväčšil a opravil tie ratingy, ktoré idú cez ňu. To, že trošku zasahujú, mi nevadí, ale vadí mi, keď zasahujú tak, že samozrejme zakrývajú tvár. To je úplne zle. OK. Ja možno použijem túto toolku Edit, to znamená, že ja si môžem označiť, o čom rozprávam pre to AI-ko, aby vedelo. Takže označíme si toto. Make sure the photo is bigger and elements like 100% club or 5-star rating is not covering the photo. It can cover a little bit, but now it's covering Jan's face. Okay. Jedna vec, ktorá mi napadla ešte z môjho webu, je, že tieto tu čísla a celkovo tá stránka môže byť trošku viac zaujímavejšia. Dáme si naprogramovať nejaké animácie, na scroll triggered animácie na ten akoby hero, keď z neho scrollneme dole a táto pasáž títo klienti, 5 hviezdičiek, 5 plus let skúseností spokojených klientov a prodaných nemovitostí, tak to neviem, či sú tu vôbec pravdivé čísla, to si musím ešte overiť. A možno aj toto video by tam sme mohli zakomponovať, aj keď to video už je trošku staršie, ale stále ho tam môžeme zakomponovať. OK, fotka je väčšia. Super. Dobre, certifikovaný realitný sprostredkovateľ. Výborne. Takže fotku nám to upravilo, máme tu aj ocenenie. Teraz je tu samozrejme ďalšia chyba. To hodnotenie nám zakrýva samozrejme meno, teda text. Takže si to dáme ešte editnúť. Klikneme si iba čisto na tento element. This element is covering name of this agent. Move it somewhere else. Dobre. Niektoré veci sú takto malé, ktoré chcete upraviť, dokonca ja si myslím, že toto by sa dalo aj dragnúť cez editor, ale ja to vždycky používam tak, že cez AI-ko to zadám proste nech to za mňa urobí. A no, to by už bolo použiteľné, určite, super. Ešte ho to trošku coveruje, ale to už je vlastne v pohode. Dobre. To sa mi páči. V headeri by som chcel teda zachovať možno ikonku toho Remaxu. Minimálne ten balón, ten lietajúci balón. Implement into menu bar logo, Remax logo. Dobre, zatiaľ čo to pracuje, pozrieme sa na ostatné zmeny, ktoré by sme chceli zmeniť. Tu takisto by bolo dobre dať logo. Dobre, tu tieto všetky hodnotenia by som chcel, aby sa scrollovali samé. To znamená, že celé by som to prerobil, aby proste to pomaličky fakt sa scrollovalo samé. Sú dosť dlhé, ale nevadí, necháme ich tak, alebo by sme ich ešte mohli dať, že by sa scrollovali na to, jak scrollujeme my. Takže by sa posúvali sprava doľava a vlastne našim scrollom by sa vlastne posúvali. Neviem ale, že či to chcem. Možno by som chcel, aby to, aj keď stojí tá stránka, aby sa to tam pomaličky posúvalo. Dobre, to logo sa nám nepodarilo implementovať, k tomu sa ešte vrátime, ale dalo tu dobre v podstate tú ikonku a predeľovač, čo sa mi celkom páči. Poďme si ale teraz ukázať, ako ja pracujem s konkrétnymi elementami alebo s konkrétnou sekciou webu. To znamená, ak chcem prerobiť napríklad toto tu, ako vysvetlím AI-ku, že chcem prerobiť toto tu. Dám úvodzovky, skopírujem tento text a v podstate preto to ešte napíšem in section a v sekcii, co říkají moji klienti, make, a teraz jak by sme to nazvali, rating tiles, scroll, alebo /move from right to left slowly. Create nice animation. OK. Takže toto sme zapracovali. Zatiaľ si môžeme ísť nájsť logo na Google Remaxu, ktoré vlastne použijeme. Remax logo PNG.
No a otázka je, čo tam chceme dostať. Možno by nám stačilo fakt len ten balón. To si myslím, že by úplne stačilo, aby to bolo také simple. OK, našiel som PNGčko, stiahnem ho a poďme sa pozrieť teda... OK. Je to strašne rýchly scroll, ale inak je to super. A chcem, aby bol infinite, to znamená, aby nikdy nekončil. OK, takže zase in section, bla bla bla. Takže in section, co říkají moji klienti, the scroll is too fast and is not infinite. Dobre, zatiaľ si môžeme zobrať logo, implement this logo in menu bar and also in section, a teraz dáme zase to a skopírujeme proste to, aby vedelo, o čom rozprávame. Tile above photo of Jan. Tak implementovalo nám to trošku to a super, vyzerá to hneď lepšie, dokonca to zastavuje, keď sa na to dostaneš myškou, takže ak sa začítáš, môžeš čítať a ak to pustíš, tak jednoducho to ďalej scrolluje. Pôsobí to podľa mňa oveľa lepšie, pretože tých recenzií je tam viac, vidíš, že fakt akoby je to dôveryhodné a jednoducho pôsobí to viac trustworthy, jednoducho. Dobre, implementujeme ďalšiu zmenu teda, to logo do menu baru. OK, poďme sa ešte znova pozrieť na pôvodný web. Ja keď si tu kliknem na nemovitosti, tak tu mám všetky nemovitosti. Ja by som bol rád, aby sa všetky tieto nemovitosti nahrali proste na náš web. To znamená, tak poďme sa na to pozrieť, no ale za mňa to vyzerá akože fakt oveľa slušnejšie s tým logom. Nádhera. Poďme sa pozrieť, či to pochopilo aj tu. Nie, tu nám pridalo ďalšie logo. Ja som myslel miesto tohto, ale to už mu dovysvetlím potom. Dobre. Vybrané nemovitosti. Tak, ideme sa selektnúť na toto a ideme in section a zase zase dáme tam úvodzovky, aby ten AI-ko vedelo, o čom rozprávam a aby mi to nepremenilo niečo iné, čo si myslí, že chcem zmeniť. A teraz, in section aktuálne nabídka vybrané nemovitosti, I am providing you with actual website where all Jan's listings are. Make sure to update our three tiles and also build dedicated subpage for all others. To znamená, že momentálne som mu dal prerobiť tieto 3 tiles, ale zároveň som mu dal vytvoriť ďalší preklik, teda stránku, kde bude zobraziť vše, kde budú všetky jeho listingy. To znamená, tak ako to má tu, budú tam všetky ponúkané nehnuteľnosti. Jedno, čo sa mi teraz nepáči a čo mi napadlo, že by sme chceli zlepšiť, je tento font. Chcel by som niečo viac bold, niečo viac, povedzme, tučnejší trošku font, minimálne na tie názvy. To znamená, že všetky tie nadpisy by mali byť viac bold. Aj keď tu mi to už nevadí, tu je to viac simple, ale tu mi to príde také trošku prázdne a mohlo by to byť viac také, že výrazné a fakt akože silnejšie. To znamená, ja zadám let's use different font for titles. Make sure it's bold font. This one seems to me a little bit thin. Too thin. OK, to dáme hneď potom. Teraz samozrejme robí veľký task, pretože buildí ďalší web, respektíve ďalšiu podstránku tohto webu, kde budú listnuté všetky tie nehnuteľnosti. Momentálne už vidíme, že si skreplo nejaké fotky z toho webu, čo je super. Zaujíma ma, že či sú aj tie čísla úplne rovnaké. To znamená, to ešte si skontrolujeme. Hotovo. OK, necháme to načítať. Takže, máme to hotové, máme to pripravené, poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Nie všetky fotky sa nám načítali, to ešte dáme opraviť. A poďme si skúsiť na to teda
kliknúť, alebo dáme zobraziť vše, tento button nám nefunguje. Funguje, super. Tak tu máme všetky nehnuteľnosti, ktoré nie všetky načítalo, ale to ešte pofixujeme. OK, super. Ale vyzerá to veľmi pekne. Tu máme ešte aj dokonca filter urobený automaticky. Aktívny, prodej, pronájem, prodáno, pronajato. Takže si krásne môžete filtrovať podľa toho, čo aktuálne hľadáte. Absolútna bomba. Nejaké erory mi našlo na stránke, to si môžeme dať medzičasom fixnúť. Úplne iba stlačíte fixit. Trošku dlhšie to trvá, pretože to načíta celý kód, fixuje to, ale potom to vlastne funguje o to lepšie. Možno nám to fixne aj tie načítané dáta, ale to si nemyslím, pretože to je trošku asi problém niekde inde. Dobre, ale za mňa super štruktúra, tu nám dokonca pridalo normálne nám to zmenilo aj menu, dalo nám to nemovitosti, keď klikneme reference, tak nás to scrollne na reference, keď klikneme na kontakt, scrollne nás to na kontakt, ocenení, máme akože to je úplná bomba, ja som nič z toho tomu nepovedal a funguje to. OK, takže dáme tam zmeniť tie fonty a zatiaľ si môžeme pripraviť ďalší prompt a ten sa týkal tejto sekcie, takže zase si skopírujem, o ktorej sekcii rozprávam a ideme na to in section, dáme takto, o mne Jan Hart, let's rework this whole section. I don't like the photo, also I don't like how big it is, and I would put the text part into a nice tile. Dáme, že nice tile. OK. Into a nice tile a môžeme dať, že to make sure, aby bola proste rovnaká ako ostatné, alebo aby to bolo v tom našom dizajne. To make sure this is aligned with our design. OK, super. Tak fonty už sú trošku hrubšie. Nie sú až tak hrubé, ako by mohli byť, ale za mňa je to nice touch. Pôsobí to o dosť zaujímavejšie. Možno by som dal ten text ešte trošku väčší, hej, že toto tu mi príde trošku možno, iba ten nadpis by som dal trošku väčší. Tam vieš úplne jednoducho vlastne si na to kliknúť a dať väčší font. Dobre, poďme prerobiť tú sekciu o mne. Ale za mňa už to začína fakt dávať trošku väčší zmysel. A je tam extrémny posun oproti tomu, čo to bolo predtým. Hej, toto je fakt ako... OK, poďme sa pozrieť na implementáciu tohto. Aha. No za mňa to vyzerá o dosť lepšie. Možno by som celú túto sekciu o mne dal do tejto sekcie. Aby to... možno. Diamond, Remax Diamond, už sa to hrá s tým logom automaticky, čo je absolútna bomba. Tie buttony mi ešte prídu trošku také nevycentrované, ale inak akože oveľa lepšia táto. Len to miesto biele mi príde také divné, takže ja by som to možno implementoval dáme, že nice. But now as I am looking at it, I would implement this card from section o mne zase dáme, from section a dáme takto into section certifikácie a úspechy. Ale vysvetlím ešte, kde to chceme dať, teda chceme to dať chceme to dať akoby pod tieto tily, takže under the tiles of this section. Uvidíme, či to pochopí. OK. Tak poďme sa teraz pobaviť o tom, že vám dojdú nápady na to, čo by ste mohli vylepšiť. Samozrejme, toto je AI, takže proste len napíšem is there anything we can do to elevate this web? Give me some ideas or recommendations. Už to chce fixovať. Dobre, dáme fixnúť a potom nech nám dá nejaké nápady. OK, dalo nám to nejaké nápady. Interactive Property Valuation Tool, to by sme už museli prebrať priamo s tým agentom, alebo respektíve maklérom,
čo asi teda sa nedá úplne implementovať. Video introduction, to by to na 100% chcelo, ale tam nemáme žiadnu možnosť to teraz pripraviť. Interactive map with office location, akože za mňa trošku zbytočné. WhatsApp quick, contact button, nemyslím si, podľa mňa stačí úplne telefón na makléra. How it works process section, to by bolo super. Visual timeline showing, konzultácia, odhady ceny, marketing, prohlídky, prodej, predání. Toto by mohlo byť super, pretože ten klient bude presne vedieť, aká je jeho cesta. A tak si to bude vedieť predstaviť. Mortgage calculator, blog articles, partner logos, FAQ section. No FAQ section by to možno chcelo, ale nevieme úplne presne, o čo tam ide. Respektíve, čo by tam ten klient chcel. Ale super, sú tu aj animácie. Ja ešte dám celkovo naanimovať ten web, trošku nech sú tam nejaké zoom on hover, proste, že keď tam prejde myškou, že sa tá fotka trošku priblíži a urobíme ju trošku viac interaktívnejšou tú stránku. A ešte opravíme samozrejme tie nehnuteľnosti, ktoré tu nie sú načítané, teda tie fotky, ktoré tam nie sú načítané, tých nehnuteľností. Takže ak neviete, čo zlepšiť, alebo neviete proste, kde sa posunúť ďalej, stačí sa to spýtať, ono vám to dá nejaké recommendations na základe toho, ako tie ostatné realitné portfólia, alebo tú stránku, ktorú robíte, ako ostatné stránky fungujú, aké majú oni výmoženosti a to je úplne super na tom, že vlastne vy nemusíte ani aktívne hľadať na webe, ale najlepšie je, keď máte aktívne nejakú North Star, niečo, čo sa vám fakt páči a to tu dáte, že toto sa mi páči. Páči sa mi z toho konkrétne animácia, páči sa mi z toho design, páči sa mi z toho font a všetko si takto viete vyberať proste pomocou tejto AI toolky. Stačí tomu dať odkaz, screenshot, stačí tomu dať proste fakt vysvetlené slovne niekoľko viet, čo sa vám naozaj páči a ono vám to splní tie priania. To je absolútne úžasné na tom, že vlastne kodíte takto dosť zložité veci a pritom neviete ani jeden riadok kódu napísať. OK, tak poďme si dať nejaký prompt na tie animácie. Ja by som celkovo chcel viac animácií na scrolle a hover animácie. Let's implement nice hover animations for all elements like photos. Also, let's build nice scrolling animations for loading tiles, takže ako sa budú načítať tie tily ako pri scrollovaní when scrolling. OK, uvidíme, čo to buildne. A už to máme hotové. Animácie, OK, tieto sú elegantnejšie než na začiatku. Aj keď sa to potom nevráti do pôvodného stavu, mi to úplne nevadí. Ding, ding, ding. OK, akože je to interaktívne, je to proste trošku viacej lepšie. OK, tak teda poďme zmeniť tú fotku, poďme ju upraviť teda, nech sa nám na Havri zväčší a takisto presunúť tento element s tými 5 hviezdičkami, pretože si myslím, že tu ešte stále nie je úplne pekný. Posunieme ho viac doľava a dole, tak aby nezakrýval to meno. Takže toto sa volá váš osobný maklér, takže si to dáme in section certifikovaný maklér, make sure the photo of Jan is, čo tam dáme? Make sure the photo of Jan is zooming, alebo the element of the photo, aby tam bol celý ten element aj s rámčekom by som si chcel, aby sa to zoomlo, aby sa to nezoomulo iba vo vnútri toho elementu, ale aby sa celý ten element priblížil, by som si to ideálne predstavoval. Make sure the photo element of Jan is zooming nicely on hover. Also, teraz si pozrieme, 5-star rating, takže 5-star rating. Move this element a little bit more down and left. OK, uvidíme, čo to dokáže, ale ideme si v každom prípade fixnúť problémy, ktoré tu máme. Z času na čas sa to objaví, dáme to iba fixnúť. Ono to trošku trvá, trošku to načíta, ale vždycky to fixne ten problém, ktorý tam je. OK, vyzerá to tak, že erory máme fixnuté, dáme tam tento prompt najnovší, aby sa nám upravila teda tá fotka a je to vo vnútri toho elementu, tak som to úplne nechcel, ale nevadí. Aj to vyzerá celkom v pohode. OK. A teraz poslednou vecou, čo by som chcel dokončiť, je vlastne načítanie tých obrázkov. Pozrieme sa ešte na to. Načítali sa nám fotky vďaka fixu.
Dobre, takže sme fixli sme niekoľko vecí naraz. Fixli sme preview a fixlo sa nám týmto aj fotky. Nádhera, takže sme nemuseli ani dávať tie linky, takže to bolo úplne zbytočné. A ono si to tie dáta načítalo samo. Nádhera. Bum, bum, bum. Absolútna dokonalosť. Absolútna dokonalosť, ešte to nie je dokončené, ale toto je tá krása. Sice to fixovalo strašne dlho, je tu strašne dlhý fix proste tento, ale fixlo to všetko. Super. Tak web máme viac menej asi hotový. Ja si myslím, že sme sa posunuli veľmi ďaleko z toho, čo to bolo. Nebolo to ťažké sa posunúť z toho, čo to bolo, samozrejme, pretože predtým sme mali takúto stránku, úplne basic stránku vlastne realitného makléra, ktorá mala tu spomenuté nejaké bronz, Remax, toto všetko, ale nebola podľa mňa vôbec ľahkavá. Nebola proste vôbec 2026 stránka. Absolútne to nebola 2026 stránka. Mala tu všetky tie potrebné elementy, reference a všetky tie veci, ktoré sme dodržali aj my, ale posunuli sme to úplne na novú úroveň. Aj tie listingy tých vecí sme posunuli na novú úroveň a samozrejme ten homepage a tá prezentácia tohto makléra, ktorý je pekne oblečený, tak už má konečne aj pekne oblečenú stránku, čo je úplne super. A myslím si, že sme na tej stránke to posunuli celkom pekným smerom. Takže úplná bomba. No a ak by si chcel alebo potreboval nejak poradiť, tak určite napíš nejaký komentár, kde ja ti rád vysvetlím, ako som v čom postupoval alebo ako by som riešil nejaký konkrétny problém. Ale celkovo musím zhrnúť, že máme veľkú radosť z toho, čo sme dneska postavili, pretože myslím si, že takémuto maklérovi by takéto portfólio pomohlo v tom, že fakt sa prezentuje na oveľa väčšej a vyššej úrovni. No a pre viac podobných videí mi nezabudnite hodiť like a môžete použiť môj kód na to, aby ste dostali 10 miliónov kreditov na vyrobenie vlastnej stránky, takže určite neváhajte, skúste to, je to úplne jednoduché a nezabudnite rozprávať sa s tým AI toolom, môžete aj po slovensky alebo po česky, takže to, že sa ja ako autista rozprávam s tým po anglicky, to si nevšímajte. Čaute.